Už nebudeme mať len spoločné euro, ale aj spoločný európsky dôchodok. A ako vôbec prvá spoločnosť, ktorá ho môže ponúkať, je slovenský Finax. A práve jeho zástupca je v našom štúdiu. Juraj Hrvaty, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Čo je teda európsky dôchodok? Európsky dôchodok je taká obdoba, by som povedal, tretieho dôchodkového pilieru na Slovensku. Je to v podstate dobrovoľná dôchodková schéma, avšak s tým veľkým rozdielom, že kým tretí pilier je len slovenské, toto v podstate je celoeurópska dôchodková schéma a je rovnaká v celej Európskej únii, to znamená každý, kto si chce sporiť, každý obyvateľ Európskej únii, ktorý si chce sporiť na dôchodok, môže si v akejkoľvek krajine sporiť s rovnakými pravidlami, s rovnakou schémo. Ide totiž o to, asi 10 rokov možno dozadu sa ľudia v Bruseli zamysleli, že keď Slovák... Čech, Nemec, Francúz sporí 100 euro mesačne na svoj dôchodok. Teoreticky by mali mať z tej schémy na konci dňa rovnaký výsledok. Mnohí ľudia nevedia, ako to funguje, respektíve mnohí uvažujú tým spôsobom, že je tento produkt určený len pre tých, ktorí pracujú v zahraničí, aby sa tie systémy nejak akože zjednotili a zlúčili. Takže pre koho je to určené? Môže si to e, založiť aj človek, ktorý pracuje tu a môže si to založiť napríklad v rakúskej spoločnosti? Takto, že možno by som tak začal troška, že vrátim sa o krok späť, čiže ten... Je to, ako som povedal, že pre každého obyvateľa Európskej únie je to prenositeľné. To znamená, že ten dôchodok cestuje s vami. To znamená, že keď dneska pracujem na Slovensku, zarábam, prispievam si podľa slovenskej schémy. Keď idem pracovať do Rakúska, môžem si, môžem si to celé do sebou preniesť. A, na konci dňa nebudem mať 10 dôchodkov z 10 krajín, ale budem mať len jeden, dobrovoľný, alebo jeden dôchodok z tohto dobrovoľného piliera. A dneska to funguje tak, že ja ako Finax my sa môžeme registrovať vo viacerých alebo vo všetkých krajinách Európskej únie a môžeme poskytovať tú schému pre všetkých obyvateľov Európskej únie. Dneska sme sa registrovali len na Slovensku. Ešte jednotlivé krajiny nemajú, všetky krajiny Európskej únie nemajú toto zavedené. Napriek tomu, že by mali mať, čiže tá legislatíva sa ešte možno dopracuje v priebehu ďalšieho roka. A neskôr aj Slovák bude môcť sporiť prostredníctvom Rakúskej, prostredníctvom Nemeckej spoločnosti, alebo aj Nemec prostredníctvom nás, ako Finaxu. Takže v zásade nejakým spôsobom to veľmi demokratizuje a bude to aj tak, tak možno liberalizovať celé vôbec sa dôchodkové sporenie. A veríme, že to prinesie výrazne kvalitnejšie a efektívnejšie produkty pre všetkých sporiteľov v rámci Európskej únie. Aby som to pochopil správne, som Slovák, pracujem na Slovensku, založím si u vás európsky dôchodok, pôjdem pracovať do Rakúska, čo musím urobiť? Preniesi ho tam, alebo mi môže zostať tu? Môže vám aj zostať tu a môžete si potom založiť ďalší tzv. podúčet, ktorý bude to spravovaný tou podľa nejakých, nie som povedať, že lokálny, ono to má všeobecné európske pravidla, ale každý ešte ten podúčet alebo každá krajina Môže mať nejaké troška lokálne špecifika, hlavne čo sa týka daňovo-odvodových nastavení. Takže máte možnosť si aj ponechať ten účet a prispievať do neho ďalej, alebo máte možnosť si ho aj preniesť do Rakúska. Zároveň, keď my ako Finax budeme ponúkať schémy alebo podúčet aj v Rakúsku, môžete ďalej, ďalej s nami pokračovať, alebo si nájdete nejakú inú firmu v Rakúsku alebo akýkoľvek inej krajiny, ktorá bude poskytovať ten podúčet podľa rakúskych pravidel. Vy ste pomenovali, že európsky dôchodok je niečo podobné ako tretí pilier, takže v čom má nejaké podobné alebo rovnaké znaky? Môže tam napríklad prispievať zamestnávateľ? Môže tam do neho prispievať zamestnávateľ, môžete si do neho prispievať aj sami. Treba však povedať, že na Slovensku alebo vôbec tá, tá história je taká, že ľudia ešte nie sú zvyknutí sami dobrovoľne sporiť, takže my to budeme viacej možno tie predajné kanály smerovať smerom k zamestnávateľom hlavne k smerom možno takým nadnárodným zamestnávateľom alebo zamestnávateľom, ktorí zamestnávajú veľa zahraničných zamestnancov, pretože pre nich to už začína byť, napríklad pre toho nadnárodného zamestnávateľa to začína byť veľmi zaujímavé z pohľadu toho, že môže konečne mať jednotnú dôchodkovú benefitovú schému pre všetkých svojich zamestnancov vo všetkých krajinách. Zároveň napríklad viem si predstaviť, že slovenský zamestnávateľ, ktorý má zahraničných zamestnancov, pre ňoho akože mu nejaký benefit lokálnej dôchodkovej správcovskej spoločnosti nemusí byť vôbec atraktívne pre toho zamestnanca. Takže pretože ten zamestnanec sa tu, ja neviem, za 2-3 roky odtiaľto to zbalí, pôjde za, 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 zapracovať za, možno do inej krajiny, tak takémuto zamestnancovi by chcel práve možno ponúknuť uh, tú celoeurópsku dôchodkovú schému, ktorá môže cestovať s tým zamestnancom. Alebo keď viem, že mám veľa mladých ľudí, ktorí častokrát, akože, Viete, že naša, alebo teda generácia možno mojich rodičov, alebo už aj moja generácia necestuje toľko, ako pravdepodobne budú cestovať za pracou možno generácia dnešných 20 alebo, alebo 30-tníkov. Takže toto budú podľa mňa tie, tie hlavné, možno, alebo tie skupiny ľudí, pre ktorých bude tento produkt určený. Alebo aj keď viete, že ste mladý človek, chcete si sporiť, ale zároveň uh, viete, že pravdepodobne v budúcnosti sami budete niekdy cestovať v Európe a pracovať v iných štátoch, tak tá, toto je tá schéma, cez ktorú by ste si mali sporiť. Čo ak ale bude niekto pracovať v krajine mimo Európskej únie, napríklad v Spojených štátoch? Táto schéma je určená len presne pre Európsku úniu, to znamená, že v prípade takého tam platia potom iné pravidlá a iné zákony. Niektorí ľudia už majú tretí pilier. Ak by si chceli založiť európsky dôchodok, môžem napríklad zamestnávateľ prispievať dvakrát a vieme, že príspevky do tretieho piliera sa dajú dať do daňového priznania a znižiť si daňový základ. Môže sa to dať dvakrát, ak bude mať niekto tretí pilier a európsky dôchodok? Alebo myslíte si, že je zbytočné mať obidva Môže piliere? byť. Z ľudia môžu byť paralelne aj v tretom dôchodkovom pilieri, aj v tomto európskom dôchodku. nieako sa to navzájom nevylučuje. Uh, nemyslím si, že je to dlhodobo nejakým spôsobom výhodné byť v obidvoch schémach. Podľa mňa ľudia by sa mali, uh, mali rozhodnúť. Dnes už štát sa zamýšľa nad tým, že by zrovnoprávnil tie dôchodkové schémy, aj ten európsky, aj ten tretí pilier, na uh, tak, aby boli rovnaké daňové odvodové pravidla z pohľadu zamestnanca aj z pohľadu zamestnávateľa. Pretože to je práve to, čo Európska únia... Nechcem povedať, že vyžaduje, ale veľmi ako keby, že podporuje, aby jednotlivé štáty za, m, dali uh, na európsky dôchodok rovnaké benefitové alebo rovnako daňové odvodové pravidla, ako sú, na, uh, ako sú zvýhodnené lokálne dobrovoľné dôchodkové schémy. Takže pravdepodobne aj tento európsky dôchodok v budúcnosti bude mať rovnaké pravidla. Áno, to daňové zvýhodnenie tých 180 eur, ktoré si človek môže dať zo základu dane, si môže uplatniť aj na európskom dôchodku, avšak aj keby tá, tá, tých 180 eur je kumulatívne na obidva produkty. Hej. Takže či už spory v treťom pilieri alebo v európskom dôchodku dostane od tých... M, spoločnosti všetky potvrdenia a na základe tých všetkých potvrdení aj dokopy a jedenkrát si môže uplatniť 180 eur zo základu dane zníženie. Rozumiem. A vy na vašej stránke tvrdíte, že výkonnosť Európskeho dôchodku bude lepšia ako je výkonnosť druhého piliera a tretieho piliera. Z čoho vychádzate? Vychádza to z analýzy Oranžovej obalky. To je spoločnosť, ktorá už dneska pre štát zabezpečuje nejakú analýzu prognos vývoja dôchodku zo sociálnej poisťovne a zároveň ako keby robiť tieto prognozy vývoja aj pre niektoré druho- a treťopilierové spoločnosti na Slovensku. Čiže keď oni vychádzali empiricky z nejakých dlhodobých storočných dát a pozerali sa na tie naše produkty, na to, ako je, ako je nastavená poplatková štruktúra, pretože treba si povedať, že napríklad náš, alebo teda poplatková štruktúra FINAXu je na úrovni 0,72%, je to poplatková štruktúra aktuálnych dôchodkových sem druhého a tretieho piliera je ďaleko alebo výrazne vyššia. Hej, že ja som napríklad minulý rok zaplatil v druhom pilieri 3% z môjho objemu majetku na poplatkoch, v druhom pilieri som zaplatil 2,25%. Čiže keď máte výrazne vyššie poplatky, na konci dňa to, to zhodnotenie bude nižšie. Sú tam veľmi, alebo sú tam iné pravidlá, hlavne čo sa týka tej výplatnej fázy. Hej, kým v európskom dôchodku Um, je tam tiež nejaká automatická taká derisking fáza, to znamená, že fáza, kedy sa postupne znižuje to riziko, sa 100% akciové portfólia zhruba na 3 petiny, je to znamená 60% ešte počas dôchodku sa vám bude zhodnocovať stále v akciách, pretože na tom dôchodku my očakávame, že budete stredná. Dĺžka dožitia je 19 rokov, takže je škoda, aby ste mali počas celých tých 19 rokov všetky vaše aktíva iba v garantovaných alebo v takých tých dlhopisových fondoch. A práve tá výplatná fáza, by som povedal, že je najväčším problémom druhého a tretieho dôchodkového piliera. A to je to, prečo ten dôchodok, napríklad z nášho európskeho dôchodku alebo toho nášho produktu, je prognozovaný o 40 vyššie pri rovnakých vkladoch. Je to znamená, že keď človek bude 100 eur sporiť 30 rokov v e, druhom alebo v treťom alebo napríklad vo Finaxe v rámci toho európskeho dôchodku, tak e, z tých istých peňazí očakáva sa, že pri nejakom napríklad 10 ročnej výplatnej fáze e, by ten človek mohol mať až o 40% vyšší dôchodok. Poďme teda konkrétne, aby to nebolo mm. len o percentách, nech je to aj o eurách. Hej. Takže keď si niekto začne sporiť európsky dôchodok zhruba v zhruba 25 a 65, teda po 40 rokoch pôjde do dôchodku, koľko môže získať? A, také tento stredné, ako keby očakávané realistické zhodnotenie a by keď nebude zvyšovať, že stále bude celých 40 rokov dávať naozaj len 100 eur, čo je veľmi malo pravdepodobné, lebo pravdepodobne tie platby sa budú zvyšovať, tak v súčasnej hodnote peňazí, to znamená už o očistené o infláciu, by mal taký človek dostávať 1500 eur alebo 1481 eur, aby som bol presný, z toho európskeho dôchodku. Kým napríklad pri nejakej ako keby, veľmi slabej prognoze to bude okolo 634, pri veľmi dobrej prognoze by to mohlo byť až 3600 eur. Takže tam sú rôzne, rôzne nastavenie. 3600 eur dôchodok. V prípade, pri... že by naozaj tie trhy boli, to znamená, že bavíme sa o 85. takzvanom percentile, to znamená, že s 15% pravdepodobnosťou budete mať dôchodok 3622 eur a viac. Pri investícii, 100 eur pri investícii 100 eur mesečne. Áno, ale to je presne o tom, že vy máte 40 rokov sa tie vaše úspory zhodnocujú. To si Slováci častokrát neuvodomujú, že a vďaka tomu zloženému úročeniu, to znamená, že... alebo ako keby zisky zo so ziskov, ktoré sa ešte kumulujú, tak vám sa každých 7 až 10 rokov tá investícia vždycky zdvojnásobuje. Vďaka práve tomu, že oni ako keby tie... dlhodobo tie prostriedky rastú. A keby ste sa pozreli na ten graf, tak on má viac menej, by mal mať takúto konvexnú krivku. A, a práve ako keby to je problém toho, a, toho druhého piliera, kedy... V čase, keď už vy máte naakumulovaný, alebo aj tretieho pilára, v čase, keď už máte naakumulovaný najväčší majetok a má by sa práve ešte vtedy zhodnocovať, ide do, dlho, do ide, ide do dlhopisov, ktoré už dneska sa nezhodnocujú toľko, alebo nezhodnocujú sa v priemere toľko, ako sa zhodnocuje akci akciový trh. Rozumiem. Máme naše trené a ideme do dôchodku. Ako to vyzerá v tej výplatnej fáze v európskom dôchodku? Dá sa vybrať nejaký dôchodok pravidelný mesačný, dajú sa vybrať peniaze naraz? Ako to je? Na Slovensku to upravuje práve ako keby tá lokálna legislatíva, ktorá môže byť v každej krajine práve na tú výberovú fázu troška iná. Na Slovensku, pokiaľ si našperíte, našporíte do výšky štvornásobku priemernú, priemernú mesačnej mzdy, to znamená, že dneska je to 4400 eur zhruba, keď to bude nasporená na suma menšia, môžete si ju vybrať jednorázovo. Ak je tá suma vyššia ako tých 4400 eur, tak mali by ste si to vyberať minimálne 5 rokov. Ja, ale vy s Finaxom si to môžete nastaviť, že ja to chcem vyberať 10 rokov, 15, 20 rokov. My vám povieme zhruba, koľko by ste si mali peniazy vyberať, aby vám to s veľkou pravdepodobnosťou počas celej tej doby vydržalo. A v podstate to funguje tak ako, ako nejaká vyplata, že každý deň prvého v mesiaci my odosielame dohodnutú sumu dôchodku klientovi na účet, ktorú ešte potom dlhodobo zvyšujeme o infláciu, aby aj po 5 rokoch v podstate tá kúpisnosť toho dôchodku bola stále rovnaká, ako bola na začiatku. Moja posledná otázka, teraz zabudnime na všetky matematické výpočty a pozrieme sa na politickú situáciu na Slovensku teraz, možno aj v budúcnosti. Nie je naozaj najväčšou výhodou európskeho dôchodku to, že do neho nemôžu kafrať slovenskí politici? Nechcel by som povedať, že výhodou, pretože boli časy, kedy aj slovenské dôchodkové schémy naozaj ešte hlavne teda na ich začiatku boli nastavené alebo pri ich vzniku boli relatívne progresívne. Bohužiaľ dneska aj vplyvom práve keby je to jedna z podmienok Európskej únie na to, aby sme dostali nejaké nejaké granty, aby sa práve tá dôchodková politika zlepšila. A, a, áno, je, je treba povedať, že pre, ja keby som bol alebo z pohľadu zamestnávateľa, a teraz viem, že mám a, možnosť prispievať do lokálnej schémy, ktorá, kde je tam to politické riziko, a hlavne my to subjektívne dneska vnímame, takže Fíha, že furtu každý niekto chvíľku hovorí o zmenách v druhom, treťom pilieri, neprejde pomaly rok alebo pol roka, kým sú není na pretrase nejaké schémy, tak práve ten európsky dôchodok nám dáva garanciu toho, že tie zmeny sa dejú, keď tak na celoeurópskej úrovni, sú veľmi ako keby preberané s odborníkmi, čiže nestupujú do toho nejaké možno by som povedal politické rizika vplyvom nejakých aktuálnych nálad hej, tej spoločnosti. Ale naozaj, keď sa aj pozrieme na tie zákony, ako sú postavené alebo na vôbec tento európsky dôchodok, tam keby ste videli tie vzorce, na základe ktorých, že to sú polstranové pomaly vzorce a mechanizmy, na základe ktorých my sme museli nastavovať všetky tieto produkty, čo slovenských zákonoch ani len nechyrovalo, tak tá legislatíva je veľmi prísna. A práve ako keby ten, tá, ten európske nariadenie dáva tomu garanciu tomu tým zamestnávateľom aj nadnárodným aj zamestnávateľom že tento produkt je rovnaký, je kategorizovaný, či ho poskytuje banka, poisťovňa, obchodník s cenými papiermi alebo správcovská spoločnosť, má jasné pravidlá a pre každého platia tie pravidlá rovnako.